Čevo, jak si odišol s tými peniažami? Musíš veriť. Môži Trebišo. A. Čevo, ja tie peniaze nechcem. Oče, ale teraz je rúhace. Vy pohrdáte si môjim darom? Ale veľkorý si dar dáva ten, čo za to nič nechce. Keď si mi to ponúkol prvýkrát, bol si iný, Števko. Oče, je to čistý keš. Je to dar od Boha. Ten kostel, čo dostáva, či s tebou, alebo bez tebe. Števko. Bráš. Števko. Bráš. Čo robíš? Čo? Sebe robíš srandu. Čo? Kanapa. Kúkaj, čo tam je. Hrbci to... Poraňte. To niekto vytlačil na 3D tlačiarni. To... Mne to ujebal. Lukáš. Ševo, mám o riešení trebišovských problémov trošku iné predstavy. Predstavuj sebe to, co ti povím. Plomboval som ti šestku. Odpúšil som si to tie zapálne fľašky, nie? Tak mákaj. Miško. No? Miešačku. To je na zahrabanie vojnovej šekery? To je na zahrabanie túto bráňa. Ale tá imaginárna vojnová šekera, čo tam vojde, tak isté. Myslíš sebe, že som sprostý? Ale Štefán! Myslíš sebe, že neznáš, že to na neba hraješ? Čo robíš? Števo! Nemyslíš vážne? Pusti. Pán starosta, to už je kus vieno, nie? Ach Bože! Dnes týden nový v tvej menu začíname. Števo! Tvou dobrotu, kto vysloví? To som nebol ja! A jak te slaviť máme? Števo! Oče náš, ktorý si na nebe Štefán. Pomoc! Bože, ktorý sám nebe oblaky prodíváš a hned, když se líbí hodně, opět slunce odkrýváš. To... Lukáš, hýdej. Ja nie! Zastav to!